Vítajte v ďalšom bonusovom videu. V dnešnom videu sa naučíme, ako vytvoriť tradičný ražný kvások a vlastne upieť si z neho tradičný kváskový celozrnný chlieb. Takže poďme na to. Založenie kvásku je veľmi jednoduché, trvá to asi tak 3 až 4 dní. V podstate potrebujeme na to len nejakú celozrnnú múku. My tu máme ražnú, vlastne žitnú, žito je po česky vlastne raž, takže máme tu značka Bioharmony žitnú celozrnnú múku. Máme tu vodu prefiltrovanú, ideálne prefiltrovanú, aby bola zbavená chlóru, prípadne nejakých pesticídov, ťažkých kovov a nejakých nečistôt, takže aby bola keby čo najčistejšia. A potrebujeme nejaký takýto zavareninový pohár, kde to vlastne všetko vložíme, kde to všetko zmiešame, kde sa to bude všetko kvasiť, fermentovať. A ak sa pýtate, ako vlastne môže vzniknúť ten kvások, vlastne z čoho to začne kvasiť, čo je nejaká štartovacia kultúra, tak je dôležité, aby ste vedeli, že v podstate baktérie sú všade okolo nás, či už v nás alebo okolo nás, a mnohé z nich teda potrebujeme k životu a pre zdravie. A práve aj na vlastne obaloch, alebo či už tieto múky, alebo na obaloch vlastne, na obale obilnín, ako na ich povrchu, alebo strukovín, alebo ovocia, zeleniny a iných potravín sa vždy nachádzajú nejaké baktérie, hlavne baktérie mliečného kvasenia, laktobacily, ktoré prirodzene určite poznáte z mliečných probiotických výrobkov. No a tieto baktérie sa nachádzajú práve aj v tej celozrnnej múke a my vlastne, ak zmiešame tú vodu s múkou, tak oni začnú akoby pracovať a začnú vlastne ten kvások začne postupne byť kyslejší a kyslejší, začne tam vznikať plyn oxid uhličitý a vlastne začne sa tak zväčšovať objem toho kvásku, takže tie baktérie vlastne začnú byť tak viac aktívne týmto procesom a oni vlastne budú vytvárať ten kvások, tú jeho kyslosť, tú fermentáciu. Takže poďme si založiť kvások. Takže ako to urobiť? Máme teda pohár, nejaký zavareninový, a do neho si nasypeme 100 g teda celozrnnej rážnej múky. Ten pomer samozrejme môže byť povedzme aj 200 na 200, vždy väčšinou je ten pomer 1 k 1. Jeden diel akoby vody, jeden diel múky. Presne 100 g. Už to mám v ruke. A tuto máme 100 vlastne ml prefiltrovanej vody. Nalejeme. Tá zmes bude trocha hustejšia, samozrejme môže sa dať aj o niečo viac vody, ale tá zmes by nemala byť ani extrémne hustá, ani extrémne riedka. Takto si pekne zamiešame nejakou drevenou vareškou. Tá zmes, ako hovoríme, je taká hustejšia. Prípadne môžete dať aj viac vody, ale v podstate ten pomer 1 k 1 by mal byť. No a vznikne nám približne taká nejaká zmes, taká hustá, vlastne už múka s vodou ste už miešali. A túto zmes si v podstate len zakrieme nejakým môžeme takto použiť takýto plastový sáčok, dá sa povedať, niečím, kde ten vzduch bude prúdiť, kde to nebude úplne uzavreté, aby sme to nezavreli nejakým viečkom. A dáme príklad nejakú gumičku, nemusíme, ale môžeme dať. A takto to v podstate necháme pri izbovej teplote, dáme kde si do špajze, proste zavreme mimo akéby svetlo a proste to tam necháme 24 hodín fermentovať. Po 24 hodinách to znova vyberieme. Dôležité, aby to bolo pri vlastne izbovej teplote a čím vyššia teplota, tým rýchlejšie ten proces sa celý udeje. A opäť do tejto zmesi pridáme 100 g múky a 100 ml vody. Opäť pomer 1 k 1. A toto zopakujeme aj na tretí deň, prípadne štvrtý. A budeme postupne vlastne sledovať, ako sa zväčšuje ten objem kvásku a ako môžeme aj mierne ochutnať, že ako chutí. To už uvidíme podľa toho, že by tam sa mali vytvárať postupne bublinky a majú vlastne takú kyslú chuť, čo je znak, že už je teda skysnutý, fermentovaný, už tam je dostatok tých baktérií, aktívnych enzymov a jednoducho, že kvások je hotový. A keď si to takto po tých 3-4 dňoch budeme pridávať vždy pomer 1 k 1, múka, voda po 24 hodinách, tak nám vlastne vznikne hotový kvások, ktorý vyzerá nejak takto. Ten už je samozrejme väčší, je to aj o tom, že teda koľko pridáte múky. A takýto kvások už teda má viac bublinky. Väčšinou už aj ten sáčok, ktorý je na tom, sa tak keby náduje, čo je znak toho, že sa uvoľňuje oxid uhličitý. No a my vieme, že kvások je hotový. Samozrejme aj tá jeho chuť je taká nakysnutá. A takýto kvások môžeme použiť pre pečenie chleba. Takže takto to nejak vyzerá. Keď už je hotový, sú tam bublinky, má takú kyslejšiu chuť, keby ochutnáte. Veľmi kyslá. A vieme, že takýto kvások už môžeme použiť pre prípravu chleba. Samozrejme, aby bol takto väčší, sme použili troška viac vody. Odporúča sa pomer 1 k 1, ale ak som spomínal, môžete si niekedy dať o niečo viac vody, aby to nebolo samozrejme úplne husté. No a my si teraz ten chlieb ideme upiecť, takže poďme na to.
Pre prípravu nášho tradičného ražného kváskového chleba potrebujeme 7 ingrediencií, takže samozrejme potrebujeme celozrnnú ražnú múku. My konkrétne použijeme ražnú múku z ekofarmy Čapiletka v blízkosti Prahy, kde vlastne žijeme. Čapiletka kupujeme na farmárskom trhu na Plavka. Je to tradičná vlastne ražná múka mletá na kamennom mlyne, čo je úplne úžasné. Takto múku sme našli, i hneď sme ju začali kupovať, dokonca kilo stojí na 25 korún, čo je necelé euro, takže ešte vlastne než bežné nejaké bio, pritom tiež je bio, ale bežné nejaké bio múky niekedy až predražené možno v obchodoch. Takže takúto múku ražnú použijeme, na náš recept použijeme 700 g tejto múky. Ďalej potrebujeme vodu, používame prefiltrovanú vodu, ja konkrétne používam aj vlastne teplejšiu vodu, pretože teplo urýchľuje proces vlastne kvasenia tú prácu enzymov, takže ja si dávam vždy prefiltrujem teplú vodu. Do nášho receptu budeme potrebovať asi 250 až 300 ml prefiltrovanej vody, ja tu mám zatiaľ 300. Samozrejme budeme potrebovať kvások, ten je dobré 3 až 6 hodín pred prípravou chleba si nakrmiť, čiže dať tam rovnaký podiel vody, rovnaký podiel celozrnnej ražnej múky. A tu aj keby takto, keď priložím ruku, tak vidno, jak sa ten oxid uhličitý uvoľňuje a že je to proste také, že tam je ten vzduch vnútri. A takto ho vlastne nakrmíme a tým pádom je lepší pre prípravu múky. My používame 200 g kvásku a keď dáme do múky 200 g kvásku, teda do cesta, tak vieme, že je tam približne 100 g múky a 100 ml vlastne vody, podiel 1 k 1. To znamená, že spolu v tom chlebe bude 800 g múky, čiže 700, čo sme si dali sem, a 100, čo je kvásku. A vody tam bude 100 ml a ďalších tých 250 až 300 pridáme. Takže spolu tam bude vody vlastne 400 až 450 ml. Teda 350 až 400 ml. A ďalej samozrejme potrebujeme sol, používame himalajskú nespracovanú sol, približne 1 polievková lyžica. A to by v podstate aj stačilo, ale keďže chceme ten chlieb zvýrazniť jeho chuť, jeho vôňu a chceme aj znížiť množstvo akrylamidu, o ktorom si ešte povieme, ktoré vzniká počas pečenia, tak používame určité koreniny, ktoré aj obsahujú veľa antioxidantov, čo znižuje práve tvorbu akrylamidu. My konkrétne používame škoricu, konkrétne ceylonská škorica, značky Pavrology. Tuto máme samozrejme mletú kurkumu, vynikajúci zdroj antioxidantov a nejaké bylinky drvené, či bazálka, oregano, rozmarín, konkrétne toto tu máme teraz bazálku. Takže poďme si tieto ingrediencie zmiešať a vytvoriť cesto. Takže, aby sa nám ľahšie miesilo cesto, tak budeme múku a vodu pridávať postupne aj s kváskom. A samozrejme môžete použiť aj nejakú domácu pekáreň, ale my našu sme prestali používať, lebo väčšina pekární vlastne má teflónové vnútro, teflónovú nádobu vnútri a ešte nám sa aj poškrabala a vlastne samotný teflón, aj v knihe to píšeme, že neodporúčame používať, pretože môže uvoľňovať nebezpečné látky, tzv. PFOA látku, skrátka. A je to veľmi rakovinotvorná látka, veľmi nebezpečná a preto neodporúčame ani bežné nejaké domáce pekárne. Takže pridali sme si asi polovicu múku i pridáme si časť vody a dáme si 200 g teda kvásku. To odvážime pekne. 250 mám, takže aby mi ostalo 750. Približne. Samozrejme, keď dáte viac, nič sa nestane. Akurát dal som nejakých 13 g viac. A takto najprv rukou pekne premiešam. Na začiatok. Teraz si samozrejme pridám sol. Asi 1 polievková lyžica, aj keď ja dávam takto už od oka v podstate. Pridáme škoricu. Asi tak 3 čajové lyžičky, ale môžete absolútne v podstate dávam od oka kurkumu. Dá nám troška aj sfarbí chlieb, ale to vôbec nevadí. Pridám antioxidanty, bazálku pridáme všetku. Takže opäť sa takto premiešam, nech sa tam tá sol a bylinky dostanú. Pridám zvyšnú časť múky. Trocha si ešte necháme, ako treba. Pridám aj vodu, ešte nedám takisto všetku. Vy si samozrejme takéto cesto môžete zamiesiť, a tuto napríklad máme kamutovú múku, alebo zo špaldovej múky, alebo mix nejakých múk. To samozrejme je možné. Takto tú múku si teda rukou, je to otázka možno 5 minút, dobre rukou premiesiť, aby sa aj tá sol, koreniny a vlastne kvások dostal všade. Ja mám takto rád ručné miesenie. A
A teda postupne aj pridáme prípadne múku a vodu podľa potreby. Cesto by nemalo byť ani príliš nejaké vlhké, ťažké, zároveň samozrejme by sa nemalo rozpadávať. Pomer teda surovín, ktoré sme uviedli, by to malo zabezpečiť. A takéto postupné ich pridávanie. A takto si to poriadne vymiesime. Môžete si samozrejme vymiesiť aj povedzme nejaké rožky, malé žemle alebo rôzne teda druhy. Aj keď z ražného chleba je to trocha ťažšie, že tie chleby a rožky by boli také ťažšie by sa napríklad okrajovala chôrka, o čom si ešte povieme. Takže v tomto je najlepšie chleba, ale pokiaľ by ste robili z kamutu alebo z pádovej múky, tak je pomerne jednoduché urobiť nejaké rožky alebo nejaké žemličky alebo nejaké rôzne tvary, teda pečiva. No a chlieb už máme teda vymiesený. Už iba mu dáme nejaký správny tvar, aby teda sme mali tvar chlebíka. To už môžeme takto na záver v rukách dobre vytvarovať, postláčať, robiť mu taký tvar aj z druhej strany, aby bol troška ho tak tvaru chleba. Samozrejme už sme rôzne rohlíky skúšali, žemličky. Takže a takýto chleba si dáme do takýto pomučnenej, my používame sklenenú misu, prípadne môžete použiť porcelánovú, aby neuvoľňovala nejaké toxické chemické látky. Takže takto to tam položíme, môžeme takto ešte postlačať, aby sa to zväčšilo. A takto zakrieme nejakou utierkou a necháme 6 až 12 hodín, ideálne to vlastne urobiť večer, nechať cez noc, si to necháme takto vlastne kvasiť, fermentovať, nejakom takto bežne na nejakej linke kuchynskej a podobne. A vlastne počkáme teda cez noc a za nejakých vlastne ráno môžeme piecť. No a po 12 hodinách fermentácie si môžeme dať chlieb piecť. Samozrejme najprv sme si rozpálili rúru na približne 10 až 15 minút, naplno nech sa teda rozohreje. A poďme sa pozrieť, ako teda vyzerá chlieb po 12 hodinách. Tak takto nejak vyzerá teda ražný, 100% ražný celozrnný chlieb z rajčného kvásu, keď je nakvasený, vidíte, že je z vrchu trocha taký aký popraskaný, to sa pravidelne ako na ňom stáva, aspoň teda nám. Takže tak nejak vyzerá, a takýto chlieb môžeme dať zapiec, samozrejme, ako som spomínal, môžete si použiť aj špaldovú múku, kamutovú múku alebo nejaké mixy múk. Takto vyzerá detailný záber ražného chleba nakvaseného a pripraveného na pečenie. No a takto vyzerá cez noc nakvasený chlieb z kamutovej múky celozrnej. Vidíte, že ten napríklad nie je popraskaný. Je to tiež pekne vykysol. Takže je to alternatíva za ražný kváskový chlieb. Takže chleby si ideme dať upiec. Takže rúru sme si rozpálili a teraz tam vložíme chlebík a krstneme tam asi tak deci vody. Nech zaparíme teda celú rúru. Zavieme, znižíme teplotu z maxima 250 na približne 150-160, my pečeme pri 150, aby vzniklo čo najmenej akrylamidu a pečeme asi hodinu 15 až hodinu a pol, čiže asi 75 minút do 90 minút maximálne, ale okolo 75-80 minút by to, 75-85 minút by mal byť chlieb hotový. 80 minút je už za nami, takže chlebík je upečený, takže môžeme vlastne rúru vypnúť a ideme vybrať chlebík. Takže vidíme, že chlebík je upečený, hnedý, aj keď to je znak práve akrylamidu. Tu si ho položíme, takto, odskúšame krásne mekučky a vlastne necháme ho teraz ešte pred krájaním vychladnúť. No a chlebík už je vychladnutý, takže môžeme ho vyskrájať, takže poďme na to. Tuto máme nielen teda ražný vlastne celozrnný chlieb kváskový upečený, ale takto vyzerá kamutový chlieb, ktorý zase vidíte, že nie je tak popraskaný, takže aj kamutový chlieb vynikajúca alternatíva. Ten však zatiaľ odložíme. A náš ražný chlebík, úplne krásny, zo spodu samozrejme sa neprilepil, bola pomúčená. Po pomúčení tak si vlastne takto dáme nejakú krájaciu dosku. Môžeme si ho nakrájať a vlastne kombinovať s tradičným maslom, ideálne surovo nepasteurizovaným, nejakým kvalitným syrom tvrdým alebo zapíjať kefírom, aby sme tam vlastne doplnili prospešné baktérie a enzymy do toho jedla. Takže tento ražný chlieb, ako som spomínal, býva aj taký ťažší, mokrejší. My sú ešte pekne teplí, ale už není samozrejme horúci, si takto pekne prekrojíme. A takto vyzerá krásne vo vnútri, je taký mierne možno vlhkejší, to aspoň nás sa to teda bežne stáva, ale je skutočne veľmi chutný. Čo ďalej odporúčame? Jak som spomínal, vidíte, tá kôrka hnedá, jak aj v knihe píšeme, pri nad 120 stupňov Celzia pri pečení vlastne škrobov vzniká akrylamid, rakovinová neurotoxická látka,
ktorá je veľmi nebezpečná pre telo. Upozorňuje na ňu už Európska únia, ktorá vlastne práve štúdia Európskej únie zistila jej nežiaduce látky. Preto odporúčame vám orezávať kôrku v chlebe, alebo aj samozrejme akrylamy sa nachádzajú napríklad v krekroch, v tých sušenkách, fast foodoch, hranolkách, zemiaky, preto sú také zožltnuté, zjednuté, keď sú vlastne smažené, pečené. Ale ja osobne, alebo teda my osobne vlastne odrezávame kôrku z chleba v drvivej väčšine prípadov, pretože nechceme tie akrylamy konzumovať, a väčšia časť toho akrylamy, alebo skoro všetok ten akrylamid je práve v tej kôrke. Takže chlebík, orezať kôrku, nechať iba toho jadro a dať nejaké kvalitné maslo, syr, kefír a môžete konzumovať. Takže takto to vlastne celý ten proces vlastne kvásku, vytvorenia kvásku, pečenia kváskového chleba vyzerá a takýto tradičný chlieb naši predkovia konzumovali a dodávali veľa živín na takýto chlieb. Keď už chlieb, keď už pečivo, tak určite takéto. Takže dobrú chuť.